Čaute banda, tu je Bastafix a dneska sme opäť na výnimočnej oslave a oslavenkyňa nám trošku uteká, ale myslím, že príde ku mne bližšie. Mila, poď sem! Pozdrav Bastafixových fans a hejterov. Dobrý deň. Jaká slušná, že dobrý deň. Dajte like a odber. Komu majú dať like a odber? Jarošovi? Nie, Bastafixovi. A dajte mu follow Bastafixovi. Dajte mu follow na Instagram. Všade, na TikToky, na Instagram. Ale počúvajte, máme tu nádenník slovenských futbalistov, takže tu bacha na to. Vie niekto tu nejaké triky alebo niečo? Extrém toto. Dobre, už nefrajeruj, nechaj aj ostatných. Kto vie, počkaj, kde je ten, čo sa chválil? Ty si dal koľko? 236. A ty? 350. 350. Wow! 350, ja dám asi 5. 2 koničky, 3. S tými mojimi veľkými galošami, s mojimi gumákmi. Hej, tak som robil. Hopa! Počkaj. A to bolo dobré. Ešte raz. Počkajte. Ja vám dám nejaký beatbox do toho, dobre? Ideš, poď. Zateskajte si, jak vám to išlo masaker, ty vole.